Začíname ďalšiu našu tému, veľmi dôležitú, ktorou je osvietenie svedomia, osvetlenie svedomia, varovanie. Veľa sa o tom hovorí. Mnohí teda sa častokrát odvolávajú aj na posolstva z Garabandalu, kde sa tiež hovorí o varovaní. Garabandal je veľmi zaujímavý, ale ten nebudem až tak veľmi rozoberať. Z jedného hľadiska len z toho, že nie je ešte cirkevne schválený, aj keď Páter Pio veril Garabandalu, uznával on sám osobne, že Garabandal je práve zjavenie Panny Márie, veľakrát to potvrdil, a taktiež Svätá Matka Teresa, ešte myslím, že aj nejaký iný ďalší svätý. Avšak vieme, že boli tam nejaké cirkevné skúmania, ale ukazuje sa, že boli absolútne nedostatočné. Niekedy možno, že dá sa povedať, že ako keby náročky to nechceli preskúmať, pretože pri tom druhom skúmaní, keď ste pozerali ten dokumentárny film, aspoň z tých poznatkov, ktoré sú verejne dostupné, tak vieme, že jeden pán z tej komisie, ktorý tam bol podpísaný, keď videl, aké sú závery tejto komisie, povedal, ale veď ja som to vôbec nepodpísal. Nič z toho, čo tam sa píše, som nevidel, ani nás také dačo neupozornili, takže on ako keby odriekol súhlas toho svojho podpisu, takže sú tam také pochybnosti ohľadom tých komisí, že či naozaj zasadali, či naozaj to riešili, či to bolo len, alebo naopak robili nejaké obštrukcie, ale túto tému ponechávame konečnému úsudku cirkvi, ona je tá, ktorá má skúmať, čiže vždy sa takéto veci prejednávajú na miestnej úrovni a tak vieme, ako to bolo aj s Medžugorím, že keď miestny biskup dlhé roky tiež trošku robil obštrukcie alebo nechcel skúmať, tak potom po niekoľkých rokoch bola zriadená medzinárodná komisia Vatikánom a ten potom preskúmal Medžugorie. Takže veríme, že aj v prípade Garabandalu, keď nezaberú tie prvotné postupy, tak potom určite aj cirkev k tomu ešte dá svoje slovo. Ale ako hovorím, pre nás je dôležité, že Páter Pio veril Garabandalu, Matka Teresa tiež verila, to je veľmi silné svedectvo. A všetky ostatné ľudské úsudky alebo prekážky, ktoré ľudia vytvárajú, všetko je v Božích rukách, v pravý čas a všetko veľmi dobre dozvieme. My vieme, že cirkev nikdy sa neponáhľa so schvaľovaním tých mariánskych zjavení, ak prebiehajú, alebo ak hovoria o nejakých veciach, ktoré sa ešte majú stať. V prípade Garabandalu tam sa tiež hovorí o nejakom tajomstve, nejakom viditeľnom znamení, ktoré má byť, ktoré bude trvalé, ktoré všetci ľudia uvidia. A práve preto, možno aj z opatrnosti, Matka cirkev ešte stále čaká s tým, že čo všetko bude. V každom prípade v Garabandale sa uskutočnili veľmi zaujímavé veci, pretože vy, ktorí poznáte alebo nepoznáte históriu, tak Panna Mária tam hovorila tým deťom, že nastanú ťažké časy, že aj v cirkvi nastane dosť veľká temnota, že veľa biskupov, kňazov, aj kardinálov pôjde do pekla, pôjde do zatratenia. V čase, kedy boli tie zjavenia, tak pre tých miestnych ľudí to boli veľmi tvrdé slova, nevedeli si to ani len predstaviť, že čo to vlastne Panna Mária hovorí. Ale za niekoľko rokov sa ukázalo, že cirkev je v hlbokej kríze a my dneska, keď spätne pozeráme na to, čo už Panna Mária v tých 60. rokoch povedala, tak my dneska vidíme, že naozaj po všetkých tých škandáloch, ktoré boli v Spojených štátoch amerických a nielen tam, myslím, že v každej krajine sa bolo dosť škandálov, ale v Amerike to bolo také veľmi viditeľné, kde tá korupčná schéma alebo schéma pedofilie, homosexuality siahala až ku najvyšším kardinálom. Známy je prípad McCarricka, najvyššieho, najznámejšieho amerického kardinála, ktorý bol nakoniec papežom suspendovaný práve kvôli tým škandálom, že sám mal akúsi priamu účasť. Boli sme svedkami ani minulého roku, že kardinál udal kardinála na základe možno, že aj falošnej výpovede. Austrálsky kardinál Pele sedel rok vo väzení, lebo bol nepravom obvinený z pedofílie. Rok bol vo väzení. Čiže vidíme tu na boj kardinálov proti kardinálovi, aj vo vnútri cirkvi. Čiže len hovorím to preto, aby sme mali oči otvorené, aby sme chápali, že veci, o ktorých hovoríme, že sú veľmi ťažké, dotýkajú sa priamo nás, pretože my všetci sme cirkev. Cirkev to nie je len pápež, cirkev to nie sú len biskupy, kardináli, ale vlastne my sme súčasťou tejto cirkvi.
My sme súčasťou tej cirkvi, ktorú založil Kristus, a hoci cirkev je sveta nie kvôli nám, ľuďom, lebo my sami sme hriešni. My sme tá cirkev putujúca, my ešte len putujeme do neba, do Božieho kráľovstva. Cirkev je sveta, lebo svätí sú tí, ktorí boli oslávení, lebo cirkev vlastní poklad tých nevyčerpateľných milostí, ktoré nám zanechali svätí, ktoré nám zanechal Pán Ježiš Kristus. To sú sviatosti. A zároveň nekonečné zásluhy tých svätých, či svätého Šarbela, svätého Patra Pia, matky Terezia, mnohých ďalších, pretože ich boli 100 000. Čiže my z tohto pokladu tých svätých môžeme čerpať, aby sme sa sami posvedcovali. Lebo my tiež putujeme do neba, do nebeského kráľovstva. A práve kvôli tej kríze, ktorá je, tak Panna Mária prichádza ako taký prorok a chce nás varovať, chce nás upozorniť na tieto nebezpečenstva, nie aby nás vystrašila, ale aby nás upozornila. Keď si zoberieme Fatimu, tak tiež môžeme vidieť, že Panna Mária sa nebala ukázať deťom peklo. Tak to by mohol povedať, aké sadistické, aké drastické, aké neskutočné, maličkým deťom ukazovať peklo, no chuďatá moje, čo keby teraz mali nejakú traumu z toho pekla? Áno, mohli by mať. Ale ako povedali same deti, keby nám predtým Panna Mária neukázala nebo, tak zaiste ten pohľad na peklo by nás úplne odrovnal, by ich úplne zničil. Panna Mária im ukázala najprv nebo, do ktorého vojdu. Takže oni už mali tú vnútornú istotu a mohli pozrieť aj na tie úskalia, ktoré čakajú tých úbohých hriešnikov, za ktorých sa nikto nemodlí a ktorí v takom veľkom počte padajú do pekla kvôli svojim vlastným hriechom. V času, kedy vlastne tento svet spochybňuje peklo, tak Panna Mária ešte na začiatku tohto storočia cez tieto deti ukazuje reálnu víziu pekla, aby ju deti videli, aby sa modlili. A my vieme, že tieto deti zobrali túto víziu Matky Bože vážne. Lenže tu nešlo len o to, že deti videli peklo. Pretože Panna Mária hovorí, že v tej Fatime, kde prichádza a zjavuje sa ako matka karmelská, má na sebe tiež karmelitánsky škapuliár, teda chce nám ukázať záchranu, chce nám ukázať spásu, chce nám ukázať všetky prostriedky, ktoré sú dostupné preto, aby nás zachránil, aby nám pomohla sa spasiť. Preto nám hovorí o 5. Fatimských sobotách, hovorí o tom, že máme odčiňovať, odprosovať, máme sa zasvedcovať. A hovorí to preto, lebo vlastne Božia spravodlivosť je teda na dosah a len toto Božie milosrdenstvo ešte zadržiava lúče tej Božej spravodlivosti. Inakšie by sme už boli všetci zahynuli. Ona hovorí pokánie, pokánie, pokánie. A nehovorí to len tak, ale všetky tieto slova spečaťuje aj tým veľkým slnečným zázrakom, ktorý videli 100 000 ľudí, ktorí videli aj veriaci, aj neveriaci, aj pochybovači, aj tí, ktorí sa rúhali, aj ktorí sa vysmievali. A keď slnko začalo rotovať a začalo padať na zem, tak zrazu všetci títo, aj spravodliví, aj nespravodliví, hriešnici, aj neviem, všetci tí, ktorí sa rúhali, tak zrazu darmo, že celý deň pršalo, bolo tam blato, všetci boli mokrí, ale všetci padli na kolená a prosili, Pane, zmiluj sa, lebo to slnko už padalo a zdalo sa, že ich úplne rozmliaždi. Boh ukázal len taký náznak toho, čo by sa mohlo stať. Ale nestalo sa, pretože slnko sa nad horizontom zeme zastavilo a vrátilo sa znova na svoje miesto. Všetci si vydýchli, postavili sa a zistili, že sú absolútne suchí. Napriek tomu, že celý deň lialo a všetci boli premočení do nitky, keď sa postavili, všetci boli suchí. A mali možnosť rozjímať nad tým všetkým, čo vtedy videli. Písali o tom vtedajšie noviny, hovorili všetci, ktorí to tam boli, takže tento zázrak sa nedá spochybniť. A tento zázrak vlastne bol potrebný aj preto, aby sme spoznali, že Panna Mária je tá žena odeta slnkom. Ten slnečný zázrak toto všetko nám naznačuje. A to sa potom neskôr dozvieme aj v Modrej knihe, že ona je žena odeta slnkom a že vlastne my sa nachádzame v tom boji apokalipsy, o ktorom nám ona hovorí aj v tejto modrej knihe, ktorá má zase schválenie imprimatúrou po celom svete.
V jednom zjavení z 13. maja 1984 na prvé výročie zjavenia vo Fatime Panna Mária cez kňaza Don Gobiho hovorí takéto slova. Toto je môj čas. Keď si dnes pripomínate moje prvé zjavenie vo Fatime v roku 1917, prežívate udalosti, ktoré som vám už vtedy predpovedala. Hovoríme, že sme v roku 84, teraz je 2022. Čiže presúvame sa v čase 40 rokov dozadu, hej? A Panna Mária hovorí, prežívate udalosti, ktoré som vám predpovedala. Prežívate, nie že budete prežívať, už prežívate udalosti, ktoré som vám predpovedala. Pozor, teraz pozorne počúvajte. Ste uprostred obdobia, v ktorom sa uskutoční boj medzi mnou, ženou odetou slnkom a mojim nepriateľom Červeným drakom. Ste uprostred obdobia, v ktorom sa ukončí boj medzi mnou, ženou odetou slnkom a mojim nepriateľom Červeným drakom. Vieme, že tým Červeným drakom bol komunizmus. Komunizmus z jednej strany v 90. rokoch padol, tak ako sme ho my poznali, ale padol komunizmus celkom? Nepadol. V Koreji komunizmus padol? Nepadol. V Číne komunizmus padol? Na Kúbe komunizmus padol? Nepadol. A všetky tie naše moderné ideológie, ktoré čerpajú z toho marxizmu a všelijakých tých izmov, nebudeme ich tu na všetkých menovať, ja si myslím, že tiež komunizmus nepadol a potvrdzuje to aj naša nebeská matka, ktorá zase, keď sa prenesieme v tom časopriestore, kde si dopredu, tak je tu na jedno posolstvo, ktoré hovorí, že vlastne my sme ešte stále v tom ateizme. Prenesme sa do roku 96. Nemusíme ďaleko chodiť, pretože Panna Mária sa prihovára kňazovi Don Gobimu v Prahe, v Českej republike, čiže sme doma. A hovorí teraz práve o tomto praktickom ateizme, ktorý stále ešte nivočí nás všetkých. A ona hovorí, praktický ateizmus viedol ľudstvo založiť si civilizáciu bez Boha, ktorú charakterizuje prehnaná honba za materiálnymi dobrami, rozkošami, zábavami, kultom peňazí a ich moci. Praktický ateizmus zničil v mnohých ľuďoch túžbu po Bohu. Rúhavo viedol k tomu, že odňal ľuďom úctu k Bohu, ktorá mu patrí, a preniesol ju na stvorenstvo, dokonca na satana, a vedie k životu, ako by Boh neexistoval. Praktický ateizmus rozšíril všade chorobu nespútaného egoizmu, násilia, nenávisti a nečistoty. Žijete v zajatí tohto otrasného otroctva. Svet sa zredukoval na obrovskú púšť, pokrytú bahnom. Dnes vás ohrozuje ešte závažnejšie a zákernejšie nebezpečenstvo. A tým je praktický ateizmus, ktorý je zlom vášho storočia. Takže vidíme, že tento ateizmus, ktorý vtedy teda šírila komunistická strana, tak dnes ho šíria iné strany, iné ideológie, ale stále vlastne cieľom je žiť bez Boha, alebo doslova, že proti Bohu. A preto sa znova vraťme do toho prvotného posolstva, ktoré sme počuli, lebo toto je také dôležité a stále nad tým uvažujem, ale odpoveď som si zatiaľ sám nedal, ale tak rozmýšľajte aj vy, možno, že prídeme k nejakému spoločnému výsledku, jak sa hovorí, viac hlav, viac rozumu. Keď Panna Mária hovorí, že sme uprostred obdobia, v ktorom sa uskutočňuje boj medzi mnou, ženou odetou slnkom a mojim nepriateľom Červeným drakom. Uprostred obdobia. Ja si osobne myslím, že od toho obdobia, odkedy začala Fatima 1917, tam je rok 84, čiže ako keby keď si to rozdelíme, toto obdobie, a koľko ešte je toho času pred nami. No už veľa nie je. Už veľa nie je. A prečo
Prečo teda Panna Mária nás takto doslaže upozorňuje? My sme si tu nás spomínali, že apokalypsa, netreba apokalypsu vnímať ako Armagedon, teda nejakú konečnú katastrofu, ako nejaký bod, okamih, zlomok sekundy, keď, ja neviem, spadne slnko, trafí nás meteorit, vybuchnú všetky jadrové zbrane, rakety a sa pochováme raz a navždy. My nevieme, čo to bude, alebo ako to bude. Veľakrát sa opisuje, že v rámci toho trestu, že bude padať oheň z neba, ale čo to všetko znamená, zatiaľ nevieme. My vieme, že tých jadrových zbraní máme toľko, že sa môžeme zničiť niekoľkokrát. To vieme s istotou bezpečne, nepotrebujeme ani meteority, ani nejaké iné kataklizmy. Ľudstvo je uschopnené sa zničiť stonásobne viac ako iba jedna planéta. Toľko máme toho arzenálu. A však všetko prenecháme v budúcnosti. Panna Mária je vlastne tou ženou, ktorá sa spomína v apokalypse, žena odeta slnkom. Ona už takto vystupuje vo Fatime a dáva nám tieto posolstva aj cez modrú knihu, aby nás varovala. Takže keď prenecháme teraz Garabandal tak, keďže ešte stále je skúmaný tým teda cirkvou, ale poďme sa pozrieť na to, čo hovorí Panna Mária v tej modrej knihe ohľadom osvietenia svedomia. A potom pozrieme, že čo nám hovorí Ježiš cez svetú sestru Faustinu, pretože toto sú oficiálne schválené zjavenia, ktoré cirkev potvrdila. 22. mája 88 Panna Mária v tejto modrej knihe hovorí: Duch Svätý otvorí svojou božskou láskou brány srdc a osvieti všetky svedomia. Každý človek sa uvidí v spaľujúcom ohni Božej lásky, Božej pravdy. Bude to akoby súd v malom. Takže iba taký jemný náznak, hej, hovorí sa o tom, že Duch Svätý osvieti všetky svedomia. Všetky svedomia. Všetkých naraz, všetky svedomia. Bude to ako súd v malom. Každý sa uvidí v spaľujúcom ohni Božej pravdy. Takže tu máme takú prvú zmienku. Potom sa pozrieme na 2. október 1992. Keď sa to stane, bude to taká veľká vec, aká sa nikdy nestala od stvorenia sveta. Bude to akoby malý súd a každý uvidí vlastný život a všetky skutky v Božom svetle. Keď sa to stane, bude to taká veľká vec, aká sa nikdy nestala od stvorenia sveta. Bude to čosi vynimočné. Čosi, čo pohltí celú planetu. Bude to ako keby malý súd a každý uvidí vlastný život a všetky svoje skutky v Božom svetle. Nie ako ty si myslíš, že si dobrý, ale ako ťa Boh vidí, ako ťa Boh súdi. Nie podľa svojich predstav, podľa svojich pravidel, ale podľa Božích pravidel, ktoré sú nemenné. V ďalšom posolstve z 22. mája 1994, ďalšie posolstvo. Panna Mária hovorí: Je potrebné nové a univerzálne vyliatie Ducha Svätého, aby ste dospeli do tak veľmi očakávanej novej doby. Duch Svätý vydá svoje dokonalé svedectvo o Synovi, pripraví srdcia a duše na prijatie Ježiša, ktorý sa k vám vráti v sláve. Pripraví srdcia a duše na prijatie Ježiša, ktorý sa k vám vráti v sláve. To je vlastne predmetom tohto osvetlenia svedomia, tohto varovania. Pripraví duše, aby si spoznal svoj hriech, aby si vedel, ako ťa Boh vidí, aby si sa mohol včas vrátiť z tej zlej cesty. Skôr, než bude neskoro. Panna Mária ďalej hovorí: Moja hodina je hodinou Ducha Svätého. Víťazstvo mojho nepoškvrneného srdca sa uskutoční zároveň s veľkým zázrakom druhých túric. Z neba zostupí nový oheň a očistí celé ľudstvo, ktoré sa vrátilo k pohanstvu. Bude to akoby súd v malom a každý sa uvidí vo svetle Božej pravdy. Každý sa uvidí vo svetle Božej pravdy. Čiže tak ako v tej Fatime, keď bol ten slnečný zázrak, že všetci videli, ako to slnko padá, všetci sa zrazu kajali, všetci boli ochotní uveriť tomu, čo tam hovorí, čo hovoria tieto malé deti, títo pastierikovia.
tak a vlastne keď príde to osvetlenie svedomia, tak všetci sa uvidia vo svetle Božej pravdy. Veríš Boha, neveríš, ale uvidí sa v Božom svetle. Uvidíš, ako ťa Boh vidí a potom môžeš sa sám rozhodnúť, či chceš ďalej byť zatvrdilým hriešnikom, či sa chceš vyhovárať, alebo naopak, či chceš dôverovať Pánovi. V samotnej Biblii je také zaujímavé proroctvo Malachiáša ešte v starom zákone, ktorý hovorí, že príchodom slnka spravodlivosti, ktoré osvietí a svojimi lúčmi prinesie uzdravenie. Ten Pánov pomazaný, ten Pánov deň, ktorý príde, že príchodom slnka spravodlivosti, no už Kristus je toto slnko spravodlivosti, ktoré má prísť. A príchodom slnka spravodlivosti, ktoré osvietí a svojimi lúčmi prinesie uzdravenie. Čiže nielen osvietí tvoje svedomie, ale tak, ak potom aj budeme počuť aj v tých ďalších úryvkoch, že pri tom osvietení svedomia, že nastane aj uzdravenie. Tak, ako to hovorí tento prorok Malachiáš, 3. kapitola, 20. verš. Sestra Lucia, keď hovorí o 3. fatimskom zjavení, tak tiež tam naznačuje čosi, čo sa vlastne dotýka tohto aspektu. A v nesmiernom svetle, ktorým je Boh, sme videli niečo podobné tomu, ako sa vidia osoby v zrkadle, keď sa pred ním prechádzajú. Koniec citácie. Sestra Lucia, jedna z tých troch detí, ktoré boli vo Fatime. My vieme, že tie dve detičky, Hyacinta a František, zomreli, netak dávno boli svetorečení, sú už sveté, a Lucia, ona jediná dožila sa svojej teda staroby, vstúpila do karmelitánskeho kláštora, stala sa karmelitánkou a tam žila v klauzure, ku nej vlastne prichádzali i kardináli, biskupy, rozprávali sa s ňou, ďalej sa vypytovali na podrobnosti, ako to vníma, ako tomu rozumie. Takže v jednom z tých svojich interviu, ktoré potom aj cituje svätý otec Ján Pavol II v svojej kázni, tak hovorí, a v nesmiernom svetle, ktorým je Boh, sme videli niečo podobné tomu, ako sa vidia osoby v zrkadle, keď pred ním prechádzajú. Takže tiež hovorí o tom, že bude akési osvetlenie svedomia. Svätý otec Ján Pavol II v kázni z 13. maja roku 2000 hovorí tiež takéto zaujímavé slova. My vieme, že svätý otec Ján Pavol II veľmi podporoval mariánske kňazské hnutie. Osobne si pozýval kňaza Don Gobiho, aby mu slúžil sväté omše v jeho súkromnej kaplnke, dával mu požehnanie. A teda, čo povedal svätý otec z tejto svojej kázni na výročie Fatimy? Citujem Jana Pavla II. Podľa Božieho plánu prišla z neba na túto zem žena odeta slnkom, hľadať maličkých, ktorých Boh uprednostňuje. Hovorí k ním s materským hlasom a srdcom. Podľa Božieho plánu znamená to, že toto hnutie, mariánske kňazské hnutie, nie je ľudský plán ani myšlienka Dona Stefana, ale pochádza od Boha. Sme tam podľa Božieho plánu, nie z ľudskej myšlienky. Aj po 50 rokoch pripomíname si nie osobitnú udalosť, ale Boží plán. Prišla z neba na túto zem žena odeta slnkom, hľadať maličkých, ktorých otec uprednostňuje. Čiže charakteristikou členov mariánskeho kňazského hnutia číslo 1 je malosť ako výsledok zasvetenia sa Pane Márii. Sme dvojmesačné deti v jej náruči, čo zdôrazňoval Don Stefano. Ak sme maličkí, ona nás hľadá a berie si nás. Ak sme veľkí, ona nás nemôže vziať do náručia a necháva nás našej sebestačnosti. Žena odeta slnkom, to znamená, že žijeme v apokalyptických časoch. Časoch konečného boja medzi ženou odetou slnkom a veľkým drakom, ktorý ovláda zem na čas, ktorý mu bol udelený. Ohraničený čas, ktorý sa končí, pretože na konci bude víťazstvo patriť jedine Ježišovi a Márii. Sme teda v čase draka zo zjavenia 12. a 13. kapitoly. A v dôsledku tohto času Božieho súdu, ako je napísané v zjavení 14. kapitole, ktoré sme pred chvíľou citovali.
hovorí k ním s materinským hlasom a srdcom. Preto je potrebné mať srdce a oči dieťaťa, aby sme mohli pochopiť matkin hlas a srdce, ktoré k nám hovorí hlavne prostredníctvom svojej modrej knihy. Kto je ako dieťa, rozumie všetkému a stále rastie v živote podľa Márie. Kto je veľký, lebo si myslí, že vie všetko, zanedbáva modrú knihu. 9. novembra 1984 v tej modrej knihe je napísané: nepočúvali viac moje posolstva, nerozjímali nad nimi a nežili podľa nich. A neuvedomujeme si, že zanedbávame tento nesmierny poklad. Toľko z tejto kázne svätého otca Jana Pavla II. Takže svätý otec Ján Pavol II, on si tiež veľmi dobre uvedomoval a preto aj tak aktívne chodil na všetky púte a vydával encykliky a burcoval ľudí, pretože vedel, ako sme tu načítali z tejto jeho kázne, že žijeme v apokalyptických časoch. On tomu veril, on si to uvedomoval. A my, keď si toto uvedomíme, že my už žijeme apokalypsu, ako hovorím, apokalypsa, nečakajte, že to bude nejaký Armagedon nakoniec, ale apokalypsa je spis nového zákona, ktorý sa volá Zjavenie svätého apoštola Jána. Je to jediný prorocký spis nového zákona. To je apokalypsa. Nepozerajte na hollywoodske filmy, na, neviem, Mela Gibsona, alebo, neviem, Brucea Willisa, hej, všetkých tých hrdinov, ktorí idú zachraňovať túto zem. Teraz to všetko nechajte tak. To je sci-fi. To sú rozprávky. My hovoríme o Božom slove, o Biblii. Čiže je to prorocký spis, ktorý hovorí o posledných časoch. A my žijeme posledné časy. Pána Maria to tu dá ustavične hovorí, že žijeme posledné časy. Nie koniec sveta. Hej, zase si musíme uvedomiť iný taký rozdiel, termín. Nehovoríme o konci sveta. O tom dni, o tej hodine nevie nikto. Ani anjeli v nebi, ani Boží syn Ježiš Kristus, iba Boh Otec, ktorý stvoril nebo a zem, on rozhodne o tom, kedy bude koniec sveta. Nikto iný o tom nevie. Čiže akékoľvek proroctvo, ktoré by hovorilo, že bude koniec sveta, je falošné posolstvo. Nik o tom nevie. Ani ja, ani biskupi, ani pápež o tom nevie, ani Ježiš Kristus o tom nevie. Tak ako by o tom mohli vedieť nejakí falošní proroci, ktorých v kuse sa nejakí nájdu, ktorí hovoria, že už bude koniec sveta. Netreba veriť takýmto hlúpostiam. Pana Maria hovorí o konci časov, o konci vlády satana. To je koniec časov. To znamená, že satan prestane mať vládu a moc na touto zemou. Toto si musíme uvedomiť. Zaiste ste počuli aj o zjavení pápeža Leva 13., ktorý keď sa vracal zo súkromnej omše, tak išiel popri bohostánku a zrazu počul taký rozhovor. A čudoval sa, veď nikto tu nie je, a kto sa rozpráva. Tak sa zastal, počúva ten rozhovor a počul približne takéto slova, že daj mi 50 rokov a zničím tvoju cirkev. A Ježiš hovorí, dám ti 100 rokov, aj tak ju nepremôžeš. Vtedy si svätý otec Lev 13. uvedomil, že to bol rozhovor diabla s Ježišom a preto vlastne nariadil, aby sa na začiatku alebo na konci svätej omše, aby sa vždy modlila modlitba k svätému archanjelovi Michalovi. Ona sa vždy modlila až do druhého vatikánskeho koncilu. No a potom, tak ako to vieme, že keď dáme niečo dobrovoľne, pre väčšinu ľudí to znamená, nemusíme. Takže vo väčšine potom prípadov, či už kňazi alebo biskupi už to nepokladali za povinnosť, takže mnohí sa prestali modliť. Ale mnohí sa modlia, takže svätý otec Ján Pavol II. Povzbudzoval, modlite sa takisto k archanjelovi Michalovi, aby vás ochraňoval, aby vás spasil, lebo potrebujete pomoc Božích anjelov. Takže aj vy často, či pred omšou, alebo po omši, modlite sa a proste archanjela Michala, aby on bojoval za vás, aby bojoval za vaše farnosti, za vaše rodiny, za vaše deti, za váš národ, za vašu vlast. Čiže keď si zoberieme, že v ktorom období na konci toho 19. storočia, keď žil svätý otec Lev 13. a počul, že Kristus dáva satanovi moc na 100 rokov, tak my vlastne musíme vedieť, že toto obdobie sa vlastne teraz skončilo, alebo je koniec tomuto obdobiu. Tých 100 rokov už vlastne prešlo. A my vidíme tú spúšť, ktorá je po celom svete.
spúšťou aj v cirkvi. Ani myslím, že netreba o tom hovoriť. To by mohla byť nejaká ďalšia prednáška, ale nie sme tu na o tom, aby sme hovorili o hriechoch cirkvi. Ale vieme, že je ich veľmi veľa. Ale Boh neprišiel svet odsúdiť, ale svet zachrániť, svet spasiť. Preto ani my nesme povolaní k tomu, aby sme cirkev kritizovali, ale aby sme sa za ňu modlili. To sme si už teda rozprávali aj predtým pri Svetom Rúženci, že máme rúžencom bojovať za Svetú cirkev, za jej očistu, za jej oslobodenie, za jej uzdravenie. Ježiš povedal Patrovi Dolindovi, že keď prídem na túto zem, najprv urobím poriadky v svojej cirkvi, v svojom dome a tak po celom svete. A tak po celom svete. Takže my vidíme, že sám Ježiš hovorí, že čas jeho príchodu je blízko. On to povedal svätej sestre Faustine, že kto nebude chcieť prejsť branou milosrdenstva, bude musieť prejsť branou spravodlivosti. Že on už prichádza, že čas jeho príchodu je blízko, že je to posledné zjavenie. V Afrike, v Kibeho, tam, kde boli tiež zjavenia, ktoré sú cirkvou uznané, tak tam tiež... Jak sa volal ten chlapček, taký vizionár, ktorému Kristus povedal, že hľa, ja som Kristus a už prichádzam. Sagataša. Dôležité, čo povedal Kristus. Hľa, ja som Kristus, prichádzam. Povedz týmto ľuďom, ja som Kristus a už prichádzam. A viete, my stále sme takí, že ešte máme kedy, ešte máme čas, hej, ako keby sme mali žiť večne. Ako keby tento svet nemal nikdy skončiť. A pritom, keď sa pozrieme naokolo seba, my vidíme, že všetko končí. Nevidíte, že končí globálny svet? Že sa menia globálne sily? Že sa to všetko úplne mení? Že proste Čína, Rusko, Západ, Amerika, hej, tieto dva svety, teraz sa navzájom idú zomleť v tých vojnách, v tej nenávisti, v tých sankciách, v tej agresivite. Toto všetko sa teraz zomelie. A my sme uprostred toho všetkého. Ale Panna Mária hovorí, že nebojte sa, toto všetko musí prísť, ale nie je ešte všetkému koniec. Takže my keď si uvedomíme, že žijeme v apokalypse, lebo to povedal Jan Pavol II., žena odeta slnkom. To znamená, že žijeme v apokalyptických časoch. Časoch konečného boja medzi ženou odetou slnkom a veľkým drakom. Tak možno, že potom aj všetko ostatné, ak sa hovorí, že nám ako si lepšie zapadne do toho, čo sa deje okolo nás. 22. maja 94 môžeme čítať ďalej v tej modrej knihe. Čas druhých túric prišiel. Duch Svätý príde ako nebeská rosa milosti a ohňa, ktorá obnoví celý svet pod jeho neodolateľnou činnosťou lásky a cirkev sa otvorí k prežívaniu novej éry svojej najväčšej svetosti a zažiari takým silným svetlom, že pritiahne k sebe všetky národy sveta. Duch Svätý príde, aby sa uskutočnila vôľa nebeského Otca a svet znova odrážal jeho veľkú slávu. Duch Svätý príde, aby založil slávne Kristovo kráľovstvo. Bude to kráľovstvo milosti, svetosti, lásky, spravodlivosti a pokoja. Takže my opäť môžeme vidieť, tak jak v tej Fatime, že najprv Panna Mária ukázala deťom nebo a povedala, pozrite sa, do tohto neba prídete. Ukázala im aj peklo a povedala, berte peklo vážne, pretože veľa ľudí ide do zatratenia, lebo sa nikto za nich nemodlia, oni si to neuvedomujú. Tak aj v modrej knihe Panna Mária nám hovorí, príde čas druhých turíc, príde čas Kristovho kráľovstva, príde čas slávneho víťazstva. O tom ani len nepochybujte. Preto nemôžeme hovoriť o konci sveta, lebo nie. Príde Božie slávne kráľovstvo. Ale ešte predtým musí prísť aj tá skúška, musí prísť aj to prenásledovanie, musí prísť aj toto osvetlenie svedomia a my všetci musíme prejsť týmito rôznymi skúškami, ktoré sú pred nami. júna 1995 môžeme čítať. V duchovnom večeradle môjho nepoškvrneného srdca sa dnes musí uskutočniť zázračná udalosť druhých túric, ktoré vzývate a očakávate. Zázračné ohnievé jazyky zostúpia na cirkev a na celé ľudstvo.
Božské ohnivé jazyky prinesú teplo a život ľudstvu, ktoré sa zmrazilo egoizmom, nenávisťou, násilím a vojnami. Ohnivé jazyky zostúpia, aby ožiarili a posvetili cirkev, ktorá prežíva pochmurnú hodinu kalvárie. Bijú jej pastierov, zraňujú jej stádo, opúšťajú a zradzajú ju jej vlastní, je vystavená burlivému vetru blúdov, preniknutá stratou viery a apostázov. Boží oheň Ducha Svätého ju uzdraví z každej choroby, očistí od každej škvrny a každej nevery. Oblečie ju do novej krásy, pokrie ju svojim jasom, tak, aby mohla nájsť svoju jednotu a svetosť, aby vydávala svetu plné, univerzálne a dokonalé svedectvo o Ježišovi. Ohnivé jazyky zostúpia na vás všetkých mojich úbohých synov, ktorých Satan a všetci zlí duchovia, ktorí v týchto rokoch dosiahli svoje veľké víťazstvo, tak veľmi klamú a zvádzajú. Takto budete ožiarení týmto božským svetlom a uvidíte sa sami v zrkadle Božej pravdy a svetosti. Bude to ako súd v malom, ktorý otvorí dvierka vášho srdca, aby prijalo veľký dar Božieho milosrdenstva. Duch Svätý teda uskutoční nový zázrak univerzálnej premeny v srdci a v živote všetkých. Hriešnici sa obrátia, slabí nájdu oporu, chorí nadobudnú uzdravenie a tí, čo sa vzdialili, sa navrátia do Otcovho domu. Tí, čo sú oddelení a rozdelení, dospejú k plnej jednote. Takto sa naplní zázrak druhých turíc, uskutoční sa s víťazstvom mojho nepoškvrneného srdca vo svete. To je posolstvo Panny Márie zo 4. júna 1995. 4. jún 95. Doma si to ešte raz pozorne prečítajte, zapíšte, meditujte. Lebo vlastne toto je podstatou tohto varovania, tohto osvetlenia svedomia. To je to, k čomu nás Panna Mária pripravuje a k čomu nás vedie. Teda, aby sme si to lepšie uvedomili. Keď tento Boží oheň Ducha Svätého zostupí, tak v tom momente budeme uzdravení z každej choroby. Budeme uzdravení z každej choroby. Budeme očistení od každej škvrny a od každej nevery. Budeme ožiarení božským svetlom a uvidíme sa sami v zrkadle Božej pravdy a svetosti. Bude to ako súd v malom, teda to, čo predtým Panna Mária hovorila, hej, znova to potvrdzuje v 95. roku. Bude to ako súd v malom, ktorý otvorí dvierka vášho srdca, aby prijalo veľký dar Božieho milosrdenstva. Takže vidíme, že tieto veci sú navzájom prepojené. Z jednej strany toto svedomie, toto osvetlenie svedomia, toto varovanie je zároveň veľkým aktom Božieho milosrdenstva. To znamená, ako keby Boh ti dal poslednú záchranu, posledné napomenutie, a nielen to, lebo Boh vidí, že my sme kvôli hriechu, my sme veľmi zranení. Možno, že máte skúsenosť, že takto povie vlastne to, čo hovorí apoštol Pavol. Aj viem, čo je dobro, aj chcem konať dobro, napriek tomu konám zlo. Badám sebe taký zákon, že keď chcem konať dobro, nablízku je mi zlo. Čiže mnohí by sa aj chceli zmeniť, ale kvôli závislosti na hriechu nie sú schopní sa zmeniť. Ak ťa podvádza tvoj manžel, lebo trpí pornografiou, závislosťou na pornografii a nečistotou, zmeníš ho? Pomohli ti tvoje nadávky, kríky, tvoje moralizovanie? Nie. Pokiaľ mu Boh nepreukáže milosrdenstvo, sa z tejto závislosti nedostane. A tvoj syn, keď droguje, čo, pomohli mu tvoje tabletky alebo psychiatri, alebo čo mu pomôže? Že ho vyhodí z domu? Že zlomíš nad ním palicu? No nepomôže mu to. Ak mu Boh nepreukáže milosrdenstvo, nebude sa schopný oslobodiť zo závislosti na drogách. A keď máš posadnutú dceru, čo jej pomôže? Že ju zavrieš na psychiatriu? No nepomôže jej to. Ani tabletky jej nepomôžu. Keď je spútaná zlým duchom a ona sama nie je schopná sa modliť. No musíš ty robiť zástupné pokánie za ňu, ak ona nie je schopná. Ale možno ani ty nemáš toľko síl, ani tvoja dcera nemá toľko síl. Keď ti Boh nepreukáže milosrdenstvo, nie si schopný sa z toho oslobodiť a možno budeš trpieť až do konca života. Preto je tento akt varovania a zároveň Božieho milosrdenstva veľmi dôležitý, pretože Boh ti hovorí, že nielen, že ti ukáže tvoje hriechy, aby sa hriešnici opomenuli,
aby hriešnici sa zamysleli, aby sa videli, v akom sú reálnom stave. Ale Boh v tomto akte milosrdenstva zároveň ti dá všetku silu, aby si bol uzdravený z tej choroby, z tej závislosti, aby si bol očistený od každej poškvrny. Duch Svätý uskutoční nový zázrak univerzálnej premeny v srdci a v živote všetkých. Čiže Panna Mária konkrétne menuje, nie že ja si vymýšľam. Ona hovorí, Panna Mária hovorí, hriešnici sa obratia, slabí nájdu oporu, chorí nadobudnú uzdravenie, tí, čo sa vzdialili, sa navrátia do otcovho domu. Koľko ste mi tu narozprávali, že proste syn je neveriaci a nechce vás počúvať a sa za ňou modliť a nedá sa. Dcera je neveriaca, odišla z domu, nedá sa z ňou nič. Príde toto osvetlenie, príde toto varovanie, príde tento akt Božieho milosrdenstva a oni sa navrátia do otcovho domu. Tí, čo sú oddelení a rozdelení, dospejú k plnej jednote. To je vlastne zázrak druhých túric. Je to zároveň víťazstvo nepoškvrneného srdca vo svete. Takže my vidíme, že tieto dva akty, nesmieme sa toho báť a nesmieme to ani oddeľovať. To varovanie, osvetlenie svedomia je z jednej strany taká náprava od Boha Otca, ale zároveň akt milosrdenstva, aby si sa mohol zmeniť, aby si mohol začať nový život. Život v Duchu Svetom, skrze Ducha Svetého. Maja 1994 Panna Mária hovorí o účinkoch osvetlenia svedomia. Citujem. Tak sa hriešnici navrátia k milosti a k svetosti, zblúdili na cestu dobra, tí, čo sa odvrátili, navrátia sa do otcovho domu. Chorí dosiahnu úplné uzdravenie. Pyšní a nečistí a zlí satanovi spolupracovníci budú navždy porazení a odsúdení. Keď sa pozrieme ešte do starších tých posolstiev, napríklad 13. maj 88, nachádzame taktiež takéto doplnenie, vysvetlenie. 22. maj 88. Stále citujeme z Modrej knihy. Srdce Ježišovo sa chystá vyliať prúdy svojej boskej milosrdnej lásky. Pre svet nastala hodina veľkého milosrdenstva. Zostúpi ako rosa na každú ránu, otvorí najtvrdšie srdcia, očistí duše ponorené do hriechu, hriešnikov privedie k obráteniu a všetkým udelí milosť úplnej obnovy. Takže po týchto druhých turiciach, potom ako nastane toto osvetlené svedomia, tak vlastne nastane stav, ako v tom Jeruzalemskom večerade. O tom sme si už trošku rozprávali. Keď Ježiša ukrižovali, čo sa stalo s učeníkmi? Boli vystrašení. Báli sa, že to isté poskytne aj ich. Postretne aj ich. Boli za zatvorenými dverami a čakali, čo s nimi bude. Boli ustrachaní, báli sa. Nevedeli, čo ďalej. Majster zomrel. Je koniec všetkému. A do toho prichádza Ježiš cez zatvorené dvere, aby im povedal, pokoj vám, dýchne na nich Ducha Svätého. Príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú odpustené. Komu zadržíte, budú zadržané. Ale ešte predtým, ako prišiel Ježiš, čo sa stalo? No to, že učeníci za tými zatvorenými dverami neboli celkom sami, lebo boli s Matkou Máriou. Oni sa v tom večeradle modlili, aj keď boli plní strachu, vystrašení. Ale boli aj nádej, aj plný nádej, že Boh predsa môže ešte čosi zmeniť. Nechápali, ako to bude, čo to bude. Ale vedeli, že Boh má takúto moc. Spolu s Máriou vyprosovali dar druhých túric. A potom, keď na nich zostúpil dar Svätého Ducha v podobe ohnivých jazykov, tak oni výjdu a už sa neboja, už ohlasujú a hovoria, že a sme aj radi, že budeme bičovaní, alebo že môžeme trpieť pre Ježišovo meno. Sú úplne nebojacní. Takže aj táto modrá kniha hovorí, že po tých druhých turiciach, že vlastne vyjdeme von a budeme ohlasovať toto Božie slovo. No a teraz, že toto sme citovali všetko z tejto modrej knihy. Kňazom najmilším synom Panny Márie. Je aj v Čechách tu napreložená, takže si to môžete všetko dohľadať. A poďme sa ešte v krátkosti povenovať tomu,
Čo nám hovorí Ježiš v denníčku svätej sestry Faustiny? Pretože toto s tým všetko veľmi úzko súvisí a je to viac menej rovnaké a prakticky aj my sa už presúvame do hodiny Božieho milosrdenstva. Takže čo nám hovorí Ježiš v hodine milosrdenstva, ktorú teraz prežívame v tomto čase? Pôjdeme v denníčku chronologicky, hneď na začiatku, článok 36, alebo odstavec 36. Faustina hovorí: v jednej chvíli som bola predvolaná pred Boží súd. Stala som sama pred Pánom. Ježiš vyzeral tak, ako pri umučení. O chvíľu rany zmizli a zostalo iba 5 na rukách, nohách a boku. V tom som uvidela celý stav mojej duše tak, ako na ňu hľadí Boh. Jasne som videla všetko, čo sa Bohu nepáči. Nevedela som, že aj z tak nepatrných vecí sa treba zodpovedať pred Pánom. Aká to bola chvíľa? Kto ju opíše? Stať z očí v oči Trojsvetému. Ježiš sa ma opýtal: kto si? Odpovedala som: som tvoja služobnica, Pane. Zasluhuje si jeden deň očistového ohňa. Ona, apoštolka Božieho milosrdenstva. Jeden deň očistového ohňa. Pre nás je však dôležité tá stať, kde hovorí Faustina, že keď stála pred Božou Trojicou, videla samu seba, stav svojej duše a musela sa Bohu zodpovedať aj z tých nepatrných vecí. Poďme ďalej v denníčku. Odstavec 83, alebo číslo 83. Napíš toto, hovorí Ježiš. Kým prídem ako spravodlivý sudca, najprv prichádzam ako kráľ milosrdenstva. Skôr ako nadíde deň spravodlivosti, bude ľuďom dané znamenie na nebi. Zhasne všetko svetlo na nebi a bude veľká tma po celej zemi. Vtedy sa objaví na nebi znak kríža a z otvorov, kde boli prebodnuté ruky a nohy Spasiteľa, bude vychádzať veľké svetlo, ktoré bude po nejaký čas osvetľovať zem. Bude to krátko pred posledným dňom. Takže tu nám máme veľmi konkrétnu podobu toho, čo má prísť. Tento deň spravodlivosti. Zhasne všetko svetlo na nebi, na zemi, bude tma. Objaví sa na nebi znak kríža. A z otvorov, kde boli prebodnuté ruky a nohy, bude vychádzať veľké svetlo. Po nejaký čas toto svetlo bude osvetľovať celý zem. Bude to krátko pred posledným dňom. Denníček 83. 81, máme tam kratučku zmienku, ktoré hovorí, že o boské slnko, v tvojich lúčoch vidí duša najmenšiu smietku, ktorá sa ti nepáči. V tvojich lúčoch vidí najmenšiu smietku, ktorá sa ti nepáči. Aj tu nás sme čítali, že z rúk a z nôh Spasiteľa bude vychádzať veľké svetlo, ktoré prenikne každého človeka. Čiže v týchto lúčoch Božieho svetla budeme vidieť sami seba. Článok 324. Po svetom príjmaní som videla Pána Ježiša v takej podobe, v akej som ho videla pri jednej adorácii. Pánov pohľad prenikol moju dušu skrz naskrz. Ani najmenšia smietka neunikne jeho pozornosti. 560. Aký sladký je pohľad môjho Pána. Jeho zrak preniká moju dušu do najtajnejších hlbín. Do najtajnejších hlbín. 383 denníček. Boli sme tam tri sestry, na ktoré Ježiš hľadel prísne. Neviem z akého dôvodu. Viem iba to, aké je strašné stretnúť sa s takým pohľadom, s pohľadom prísneho sudcu. Mňa sa ten pohľad netýkal a predsa som strnula od zdesenia. Článok 852. Faustina píše: dnes ma náhle ako blesk prenikol Pánov pohľad. V tom som spoznala najmenšie smietky v mojej duši. Poznala som ničotu do hĺbky, padla som na kolena, odprosovala Pána a s veľkou dôverou som sa vrhla do jeho nekonečného milosrdenstva. Takéto poznanie ma neubíja ani nevzdialuje od Pána,
ale skôr vzbudzuje v mojej duši väčšiu lásku a bezhraničnú dôveru. Ľútosť mojho srdca je spojená s láskou. Tie zvláštne Božie záblesky formujú moju dušu. O sladký Boží lúč, presvedcuj ma do najskrytejšej hĺbky, lebo túžim dosiahnuť čo najväčšiu čistotu srdca a duše. Takže aj v tomto poslednom odstavci 852 vidíme jasne, že Pánov pohľad preniká úplne. Človek sa v tom pohľade, v tých spozná aj najmenšiu smietku svojej duše, poznáva ničotu až úplne do hĺbky. Ale predsa, keď dôjdeme Božiemu milosrdenstvu, tak sa môžeme vrhnúť a tieto pohľady nás nespaľujú, neodsudzujú, ale nám pomáhajú. A tu nás sa ešte chcem vrátiť na samý záver tejto prednášky vlastne k tomu, čo Ježiš povedal, že prv ako príde spravodlivý sudca, prichádza ako kráľ milosrdenstva a že my uvidíme veľké znamenie na nebi. Je to veľmi zaujímavé a veľmi dôležité. Prečo? Pamätáte si, ako zvíťazil cisár Konštantín? Kto pozná históriu? Rok 312-313, kedy vlastne nastala, dá sa povedať, že záverečná bitka medzi pohanstvom a kresťanstvom, kedy na jednej strane stal pohanský cisár, ktorý zastupoval starú rímsku ríšu, na východnej strane stal nový cisár, ktorý povstal, v tom čase ešte nebol ani pokrstený, cisár Konštantín, ktorého však matka Helena už bola sveta. A on vedel, že v tej bitke môže prehrať, pretože mal oveľa menšie vojsko. Ale zároveň prichádza znamenie Kristovho kríža, ktoré on vidí na oblohe a počuje hlas, v tomto znamení zvíťazíš. A on vtedy dáva, pohanský cisár dáva znamenie kríža na štíty svojich, teda na štíty vojakov a naozaj toto malé vojsko dokázalo zvíťaziť. Vďaka tomuto víťazstvu dáva slobodu kresťanstvu, dovtedy sa kresťania prenasledovali, ovtedy kresťanstvo dáva mu slobodu a kresťanstvo úplne prevalcuje to pohanstvo. Úplne ho vytlačí preč, lebo má slobodu, už není prenasledované. V tomto znamení zvíťazíš. No to je rok 312-313. Ale pozor, znamenie, ktoré videl cisár Konštantín na oblohe, v tomto znamení zvíťazíš. Potom tu však je ešte jedna zmienka, ktorú možno, že vy, rímskokatolíci, neviete. Ale pozor, my, Gréko, vieme. My to máme v liturgickom kalendári. Spomienka na znamenie úctyhodného kríža, ktoré sa ukázalo na nebi vo svätom meste Jeruzaleme. To je oficiálny sviatok, ktorý slavíme my, gréckokatolíci, alebo aj teda východné pravoslavné cirkvi. Čo sa stalo 7. maja roku 351? Prečítam vám krátky príbeh, aby ste pochopili, čo všetko čaká aj nás. Lebo Boh už to dávno pripravil. On už to má dávno premyslené. To len my musíme, jak sa hovorí, historia magistra est, história učiteľkov života. Takže poučme sa z histórie, pretože to, čo už bolo, ono aj bude. Po smrti rímskeho cisára svätého Konštantína Veľkého, ktorý svojim milánskym ediktom z roku 313 povolil kresťanstvo, nastúpil na trón jeho syn Konštancius. Aj on zavrhoval pohanské náboženstvo a podporoval kresťanstvo, nie však v jeho ortodoxnej forme, ale v tej ariánskej, teda búdarskej, heretickej forme, ktorú odsúdil ekumenický koncil v roku 325, teda prvý nicejský snem. Konštancius prenasledoval pravoverných biskupov, svojvoľne ich zosadzoval zo stolcov, uvrhol ich do väzenia a zastancov arianizmu dával najvyššie miesta v štátnej správe. Tieto rozpory vo vnútri kresťanstva oslabovali Kristovú cirkev aj navonok. No a vtedy sa to stalo. Konkrétne 7. maja 351 o 9. hodine do poludňa. V útorok pred sviatkom na nebo vstúpenia nášho Pána, Boha a Spasiteľa Ježiša Krista sa kvôli zahambeniu blúdárov a posilneniu pravoverných ukázalo na svätom meste Jeruzaleme zvláštne znamenie. Na oblohe zažiaril nevyslovným svetlom, ďaleko silnejším ako slnečný jas, úctyhodný Pánov kríž.
Rozprestieral sa od Golgoty, na ktorej bol kedysi ukrižovaný Ježiš Kristus, až po Olivový vrch, ktorý je vzdialený takmer 3 kilometre. Jeho šírka bola rovnaká ako jeho dĺžka. Vzhľad Svätého kríža pripomínal mnohofarebnú dúhu a priťahoval k sebe pohľady všetkých. Prekvapení Jeruzalemčania, nech sa nachádzali kdekoľvek a robili čokoľvek, vychádzali na ulice a pozorovali toto zvláštne znamenie. Potom sa všetci, muži aj ženy, deti aj starci, domáci aj cudzinci, pravoverní aj heretici, ponáhľali do chrámu, kde jednomyselne značením oslavovali Ježiša Krista ako jednorodeného Božieho syna, zrodeného z Otca, to je z podstaty Otca, Boha z Boha, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého. Ba dokonca aj mnohí nekresťania, keď videli toto znamenie, začali vyznávať, že kresťanská viera je pravá a pravdivá. Že nepredkladá ľuďom slova pochádzajúce z ľudskej múdrosti, ale zo zjavenia od Ducha Svätého. O udalostiach spojených so zjavením úctyhodného Pánovho kríža na oblohe vo svätom meste Jeruzaleme informoval aj svätý Cyril Jeruzalemský arcibiskup Císara Konštancia svojim listom, ktorým ho vyzýva obrátiť sa k ortodoxnosti, k pravovernosti. Keď nás svätý Gregor teológ informuje, že Císar Konštancius pred svojou smrťou v roku 361 oľutoval prenasledovanie pravoverných kresťanov, môžeme rozumne predpokladať, že k tomuto prispeli aj spomenuté udalosti. Významný cirkevný historik 5. storočia Sozomen svedčí vo svojom diele Cirkevné dejiny o tom, že pod vplyvom zvláštneho znamenia Pánovho kríža pokorne prijali svätý krst a stali sa kresťanmi tiež mnohí Židia. Takže vidíte, 7. maja roku 351 niečo podobné už vlastne bolo. Ježiš v denníčku Faustiny hovorí, že to bude vysoko na oblohe a z tých rán Ježiša Krista bude prenikať veľké svetlo. V roku 351 však bolo znamenie Svätého kríža, ktoré sa rozpresieral od Golgoty, na ktorej bol ukrižovaný Kristus, až na Olivový hor, až na Olivový vrch. Vzhľad Svätého kríža pripomínal mnohofarebnú dúhu, napriek tomu to svetlo bolo oveľa silnejšie ako slnečný jas. Bolo silnejšie ako slnečný jas. Hovoríme, že počas dňa, nie v noci, počas dňa, bolo to oveľa silnejšie ako slnečný jas. Tie lúče boli mnohofarebné. A počuli sme, že sa mnohí obracali, aj neveriaci, aj Židia prijali krst. A všetci sa ponáhľali do chrámu, lebo uverili tomuto všetkému. Takže to je aj to, čo sme vlastne počuli aj v tom denníčku, alebo vlastne aj v Modrej knihe, že keď sa vlastne toto znamenie udeje, aj toto osvetlenie svedomia, tak vtedy vlastne mnohí sa obrátia, uzdravia, oslobodia a príjmu Ježiša. Tí, ktorí sú zatvrdili, ktorí nechcú, žiaľ Bohu, budú musieť ísť do večného zatratenia. Panna Mária vo Fatime povedala, že do pekla idú iba tí, ktorí sami chcú. Len tí, ktorí sami chcú. Ja verím, že vy všetci chcete ísť do neba. Tak aj teraz v tejto hodine milosrdenstva poprosíme Pána Ježiša, aby aj nám všetkým preukázal milosrdenstvo, aby sme my mohli obsiahnuť zo všetkých týchto milostí, ktoré pripravil pre nás a pre toto pokolenie, ktoré žije v tomto čase, v ktorom žijeme my sami. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.